Čaute, sme tu pri ďalšom parte na hru Minecraft a sme tu na inom serveri. Takže, keďže som tu nový, tak si pôjdeme nájsť nejaké miesto, kde sa ubytujeme a pôjdeme a tým asi bude končiť aj tento part, lebo dnes vám trochu naponáhlo. Dneska sa nebudem až tak moc baviť hrou, ale to hádam nevadí. Ach aj toto sa mi snad len sníva. Len chvíľu som tu a hneď mám menej cukrovej čo mi šibe. A hneď mám hlad. Aspoň trochu hlad mám, ale to nevyzerá dobre. Už mi nejde dokonca ani šprintovať. Aspoň že tak. A ideme si poskakať po lekninách. Ostrov. Ideme sem, ale voda je trochu moc spomalená, teda dosť pomaluje. What the fuck? Jak to, že sa mi tak rýchlo dáva hlad? To sa mi fakt, že nepáči. Ešte to aj je také nepríjemné, že vôbec dobrý priestor a tak. Poď, zabijem ťa. Tak, dobre. Je ich tu dosť, ale necháme ich tak. Zase sa mi to nepodarilo. Vôbec sa mi to nepáči. Aj by som išiel zobrať ten eel, ale nechce sa mi tu čakať hodinu, kým ho naťažím, takže tak. Najeme sa trochu. Nie, nenajeme. Ja fakt, že neviem, kde môže byť dobré miesto na stavanie. To som si akurát tak zle vybral, že úplne zle. Vôbec sa mi to nepáči. A na čo mi bude leknina? Tu sem zasadíme. Tuto už vyzerá byť, že je tu normálna zem. Super. Iba vyzerá. Ovca. Už som sa nalákal, že tam je niečo hrozivejšie. Šie. Yes. Konečne sme našli normálny svet. A s normálnymi oukmi. A tak. Konečne sú tu není tie nepríjemné. What the fuck, kde to som? Pri horách. Ale ja nechcem mať dom pri horách. Aj by som si zobral, ale nemôžem. Momentálne mi to môj súčasný stav nedovoluje. Kúkneme sa trochu. Hore vo výške to nebude až také dobre, to som už veľakrát staval si taký dom. A tak. No, oak, to vyzerá celkom dobré. Tu je bielo-čierno hnedo ovca. Kebyže ich spárujeme, tak Boh vie, aká farba by vznikla. Do takého grupačiku ísť. Ježiš, creeper, ne, choď preč. Ja s creeperami nemám vôbec dobrý vzťah. Toto sa mi len sníva. Chcem sa zbaviť jedného creepera a narazím na ďalšieho ešte aj zombíkom. Buchni, creeper, buchni. Ne.
Ježiš, ten magor. Aspoň máme hlinu. S tým ďalším sa čo stalo? Čo, umrel? Nebudeme predsa hladní, čo sme? Radšej zabijeme kravu. Krava. Začnem ťa štegliť. Neprovokuj, lebo ťa ušteglím. Ty umreš už aspoň dnes? Umri aspoň do tohto partu ešte. Tak. To je lepšie. No. Naješ sa už konečne. Takto. Na kravu! Krava! Zabijem ťa! Poď, na čestný súboj. Poď. Umri. Tak. Len čo je horšie, stmieva sa. Ja nemám ani meč. To je zlé. Sa im fakt, že nepáči. To je zlé toto. Ne. Takto. A sem sa už nedostane. Není šanca. No. Takže tak. Nakoľko je už noc a my sme pri spawne, nemám na toto fakt, že náladu, tak skúsime ísť na túto stranu. Že by. Pri najhoršom sa vykockujeme do výšky 13 kociek. A to bude stačiť. Je pumpkiny! Sice neviem, na čo im budú. Čo si ich dám do domu. To je už odtrepané. Ja potrebujem mať swag. Takže tak. Skáčeme. Poď. To je tvoj kondičný tréning. A takto. Toto je fakt, že dosť zlé. Toto je Wow. Skočíme si. Ja by som si išiel, lenže nemám zase až toľko odvahy, aby som skákal voľným pádom 300-500 kilometrov dole. Teda kockometrov. A tak. Počkajte. To sa mi zdá, že tu som bol. Nehehe. Čo to robíš? Čo ma to buchlo? Ježiš, čo ma to buchlo? Oh my god, ja som slepec. A čo? Budem ťa buchať takto? Ježiš. On bol lagnutý. Teda bugnutý, lagnutý, všetko. Poď. My na to máme. Spravíme si už len takto. Takáto skromná plošina by nám asi aj stačila už. Ale toto nemôže takto čakať, čak to vás tu unudím k smrti. Čo takto ísť na férovku so zombíkom? Ale teraz, kde som robil tak, dobre, už viem ako ďalej, už viem. Hen tam je ten oak, tak ten pôjdeme zničiť. A oh my god. No čo? Asi už nie je taký hustý, keď som tu. No? Teraz už nikto není hustý, keď som to ukázal, že ak sa to robí. Takto. Zoberieme si pár driev. Ty drevo
drevodubové. Skočíme, pukneme si hlavu. Ešte. Oa. Ešte len 4? Však to by som musel celý server zbaviť všetkých stromov. Že by som si dal povolanie stromoničič. Ja viem, že to trochu nedáva logiku, ani význam, ani neviem čo všetko. Aha, ovcu padla. Bé, haha, bé. No, už dobienkala. Tu je ešte aj biela. A na čo mi bude oak sapling? Prepáčte za lak. Keď nemám žiadne stavebné materiály, okrem hliny. Ale hlinu by som tak čisto teoreticky, prakticky nechal tak radšej. No, takže spravíme túto múdru vec. Spravíme ešte múdrejšiu vec. Túto múdrejšiu vec si sem položíme. Vykraftíme si stiky. Spravíme si krompáč. Spravíme si krompáč 2. A ideme krompáčovať. Ale síce malo to byť, že preskúmavanie a zistiť, že kde si postavím dom, ale to asi bude na trošku dlhšie, tak to asi už aj za chvíľku strihneme a len si trochu nabereme tohto kameňa, spravíme si tento kamenný meč a pôjdeme na férovku s tým hnusným zombíkom. Ježiš. Tak. Ježiško. Takto. Teraz sa musím odhodlať k drsnému činu. Crafting table. Stiky. Boli ste povolané k tomu, aby ste porazili zombíka. Neočakávané. A mečík. Keď zabijeme tohto zombíka, tak bude už asi aj strich a túto dieru trochu to spravíme, aby to bolo menej napadné. Tak. A ide sa na férovku so zombíkom. A potom už len si... Dvomi? Ne. Po dvoch nejdem. Či? Skúsime. Odvážne šťastie praje. Takto. Choď preč. Takže porazil som 2 zombíkov, ktorí boli v presláne. Tam je škaredý pavúčik. A tam je druhý pavúčik škaredý. Kúkneme sa dole. Prepáčte, pozrieme sa dole. A tu sú... Ach jaj. To mi trochu nevyšlo. Nakoľko tam je veľa mobov a tých sa bojím, lebo je ich tam veľa. Ale niekde som tu videl aj, že tu boli kravy. Že by to boli len ovce. Tak umri, keď si ma takto klamala. Takto klamať. Heňa. To sa fakt, že nesluší. A, ja som vedel, že sú tu. Ja som to vedel. Takže zabijeme pár kráv. Spravíme si obživu. Bugnutá krava tiež umre. Aj táto krava umre. Ježiš, tá jak odletela. Neskáč.
Nevymýšľaj toľko. Umri. Takže, tak. A ideme si ešte to uhlie, čo tam bolo. Kde bolo? Ja aj tu. Uhlie, čo bolo tu, si ho zobereme a bude strich. Koľko máme? 6. Čo to bolo? Čo ma to zabilo? No, nie zabilo, čo ste? Heňa nezabije nič. No dobre, tak párkrát ho na hardcore zabil zombík. Párkrát aj niečo iné, ale dobre, to nevadí. Už sa len napapáme a budeme končiť. Jedz, ako by to bolo tvoje posledné jedlo. No bože, rýchlo. Takže týmto sa s vami lúčim, takže čaute.